Niektoré veci by sme si v Ríme už druhýkrát nedali. Napríklad sendvič z virálneho Al Antico Vinao, kde som si presadila vystať si túto radu až odtiaľ. Je tu aj druhá prevádzka, hneď oproti, ale rada je tam rovnako dlhá. Okrem toho má prevádzky po celom Taliansku a aj v Amerike, v New Yorku, v LA či v Las Vegas, preto sme boli na tieto sendviče veľmi zvedavé. Sympatické je, že sendviče pripravujú priamo pred vašimi očami a používajú čerstvé suroviny. Vyskúšali sme 2 sendviče, jeden s gorgonzolou a jeden s pistáciovým krémom. Nedali by sme si ich znova z 2 dôvodov. Po prvé, chleba bol príliš hrubý a príliš chrumkavý, takže nešiel odkusnúť a tak sme si doškriabali podnebia, že sa nám ešte ďalší týždeň liečili, a po druhé, plnky mohlo byť viac. Pre porovnanie, tento sendvič sme si dali v inej náhodnej reštaurácii, bol lacnejší a oveľa lepší. Ďalej nás sklamala pizza Al Taglio v tejto prevádzke. Je to vlastne pizza nakrájaná na kusy, ktorá sa predáva na váhu a to je v Ríme veľmi populárne. Táto porcia nás napríklad vyšla na 5,50. Inak to bola ale veľmi smutná pizza, skôr taký posuch, pomerne planá a masná, no viem si predstaviť asi 1000 iných vecí, na ktorých by som si viac pochutila. A napokon aj v McDonalde sme objavili veci, ktoré by sme si už druhýkrát nedali. Konkrétne tiramisu a gelatino. Gelatino boli bombóny s veľmi zvláštnou konzistenciou a prakticky žiadnou chuťou. A tiramisu nebolo zlé, ale bolo tak sladké, že tá sladkosť prebila všetky ostatné chute. Ak pôjdete do Ríma, určite dajte vedieť, ako chutilo vám.